Braňo. Samé ucho. Atestácia o 3 týždne je hovadina. Prečo? Pretože keď si neveríš a bojíš sa teraz, tak potom to bude už len horšie. Nechápeš, že tu ide o čistý altruizmus? Odkedy sme altruistickí k najnealtruistickejšiemu kolegovi pod slnkom? Odkedy sme proste altruisti vo všeobecnosti? Vieš, čo si myslím? Neviem, ale ty mi to aj tak o chvíľu vyleješ na hlavu ako kýbel hovien. Že sú to čisté výhovorky. Ty si nikdy nebol, nie si a ani nebudeš altruista. Len využívaš nášho chudáka myšiaka ako zámienku. Nenechám ho tam teraz samého. Na interne som potrebnejší. To povedal kto? Ja. Braňo, počkej, ty tomu nerozumieš? Čomu nerozumiem? Tu ide o tvoju kariéru, sakra. Nie, Greta, tu vôbec nejde o moju kariéru. Tu ide o kolegov, o pacientov. Ja som v tomto rade úplne posledný. Ale ty nesmieš byť posledný. Nikdy nesmieš byť posledný. Narodili sme sa, aby sme sa pokúsili byť prví. Možno ty áno, možno ja nie. Nemôžeme byť furt všetci prví. Ale keď na to nemáme, mali by sme sa o to aspoň pokúsiť. Nemám na to. Povedala si, nemám na to. A nemôžeme byť všetci chirurgovia. Niektorí sme sa narodili preto, aby sme boli na interne. Nie, Braňo... Nechajme to tak, lebo sa ešte pohádame. No!